Som Ivana Petrová, som majiteľkou a obchodnou riaditeľkou spoločnosti Rebus.sk. Spoločnosť Rebus.sk sa zaoberá predajom plastových obálok od roku 1997. A tento tovar je určený hlavne pre bankový sektor, pošty, kurierské spoločnosti a bezpečnostné firmy. A tovar sa viac menej používa a slúži na prepravu peňazí a balenie tovaru. Áno, globálna pandémia zaskočila aj tých najskúsenejších a keďže podnikám od roku 1997, je to už mnoho rokov a zaskočila, poviem pravdu, aj mňa. A čo sa týka biznisového modelu s obálkami, tam sme čelili viac menej problémom z omeškaní dodávok nášho tovaru pre našich klientov. A tá sa týkala hlavne také neplánovanej tej pandemickej chorobnosti zamestnancov v našej veľkej firme v zahraničí a takisto sa to týkalo aj omeškaní dodávok, čo sa týka prepravných spoločností. To nás doviedlo k tomu, že sme vo veľkej miere začali využívať kurierské spoločnosti a tým pádom sme špedičné firmy na chvíľočku obmedzili. Takže to boli také hlavné problémy, ktoré sa hlavne týkali tohto biznisového modelu. No a pandémia ako taká mňa, podnikateľku, vlastne prinútila k tomu, aby som sa začala zaoberať aj rozšírením mojej podnikateľskej činnosti. Takže som sa viac začala zaoberať myšlienkou to, ako rozšíriť moje podnikanie a podarilo sa mi. Pretože v čase pandémie sme, ako mnohí vieme, mali veľmi veľa času na premýšľanie a hodnotenie nášho možno aj súkromného života, aj podnikateľského. No a čo sa týka toho podnikania, tak som rozšírila ďalšiu možnosť a to je vzdelávanie a začala som sa venovať, vždy ma fascinovala veľmi otázka toho, aké máme naše prirodzené talenty. Takže som kúpila franchiseový koncept medzinárodného charakteru, ktorý vlastne teraz v tomto čase uvádzam na slovenský trh a zaoberá sa objavovaním prirodzených talentov pre dospelých a pre deti. Priznám sa, že som strategický človek a vždy v každej situácii hľadám strategické riešenia. Čiže kto to pozná, a mnohí vieme, že to je niekoľko riešení, niekoľko variant pre riešenie a vždy sa pozrieť na danú situáciu z iného pohľadu. Mne vo veľkej miere pomohlo sa na moju situáciu pozrieť práve týmto spôsobom. Takže pre mojich klientov, keď som si ich chcela udržať, som našla náhradné riešenie a jedným z nich bolo, že som im ponúkla štandardný program formou skladových zásob, takže mnohí z nich, ktorí používali obálky z potlačov, sme ponúkli práve tento druh tovaru, ktorý veľmi uvítali na to, aby vedeli preklenúť vlastne toto kritické obdobie. Pandémia ma naučila si trošku preštudovať, aké rôzne druhy kríz existujú v rámci histórie alebo minulosti. A tak som získala vedomosti, som si rozšírila, že máme krízy s vysokou pravdepodobnosťou, s nízkou alebo so strednou. A práve pandémia bola kríza s nízkou pravdepodobnosťou, na ktorú sa vôbec nedá pripraviť. Čiže je to, určite to z viacerých kanálov sme počúvali, že to je zásah vyššej moci. Na toto sa neviete prichystať, na to viete v podstate len nejako v tom danom čase reagovať, ak máte dobrý a správny tím ľudí okolo seba, dostatok optimálnych informácií a musím povedať, že aj dostatok finančných zdrojov, ktoré máte vo svojej rezerve. Potom je to kríza s vysokou pravdepodobnosťou alebo so strednou. Na to sa už my, firmy, vieme pripraviť. Vieme sa pripraviť, takisto musíme na to rôzne zdroje a vieme si urobiť takú hitparádu krízových udalostí, ktoré nás vedia pripraviť na rôzne možnosti. Takže to, čo som ja ako podnikateľka potrebovala, som si urobila takúto nejakú štatistiku kríz, ktorá vlastne v našich životoch môže prebiehať a potom som sa práve tými rôznymi uhlami pohľadov na to pozrela a urobila riešenie pre moju firmu. Ak nastane krízová situácia, je dôležité si uvedomiť, že treba prežiť. Čiže treba si vytvoriť plán na prežitie.
Moje prvé odporúčanie je, ako sa k tomu dostať, je správna komunikácia. Správna a efektívna komunikácia a urobiť správne opatrenie, ktoré povedú k tomu, aby sme prežili, vytvorili akčný plán na prežitie a niekedy to možno stojí aj moc nejakého razantného rozhodnutia. Ja sa pozdielam o taký veľmi zaujímavý príbeh z Českej republiky, ktorý som v čase pandémie počula, ako istý manažér vydal rozhodnutie po zasadnutí predstavenstva a vyslal svojho povereného človeka, aby sa postavil na debnu s paradajkami a vyhlásili vo svojej firme, že na to, aby firma prežila, musia prepustiť 200 zamestnancov, aby ostatných 800 mohlo zostať. Takže toto si veľakrát pripomínam, že aj keď nám je to veľakrát nepríjemné, ale treba urobiť aj takýto rázny krok. Takže toto je moje doporučenie, ak to veľmi v krátkosti zhrniem, je to naozaj správna a živá komunikácia, ktorá musí vychádzať z jedného kanála, z jedného miesta, urobiť akčné kroky, opatrenia a rázne rozhodnutia.